Takže ľudia, čaute, víta vás Dzi, Godsyndrom a Zmodlor. Jak vidíte, vlastne skypujeme spolu, hráme World of Warcraft Vanilla, takže normálnu na servere Twinstar Chronos. Hráme za paladinov, vlastne ja som tank, warrior, potom tu máme takého heala, lomeno damage priesta a damage magea. Mal pôvodne s nami hrať aj Donut, len jeho super extrémny počítač to nezvládol. Prvú úlohu, vlastne... Treba spomenúť, že ktorý expert stiahol Vovko? No áno, náš Godsyndrom. Vlastne hráme bez tohto, jak sa tomu povie, quest helpera, takže to bude celku dosť ťažké. Tuto máme prvú úlohu, odovzdať ju Marshallovi McBrideovi. Thread within, takže complete quest a kill 10 kobold vermin, then return to Marshall McBride. Takže môžeme to ísť urobiť, počkaj, si ešte znižím zvuky trochu, že sound option, master volume, tak, dobre, poďme. Takže máme zabiť... Tak som dostal 50 expov. No, však za odozdanie toho questu, a 100 si ich mal dostať. To sa nesťažujem, ale... Už je to pár rokov, čo som hral Vovko posledne. No a tu máme vlastne zabiť iba 10 týchto verminov. Nebude to žiadny problém, dúfam. Ale tak ne, ale laguje mi to trochu. Ale na tom videu by sa to nemalo ukazovať, aj keď to mne laguje. Strasiť sa. Výborne, už máme dvoch. You not take candle. Nezobereš mi sviečku? Áno, tak. Vlastne, je toto je toto síce Twinstar, takže akože český server, ale je tu viac ľudí z iných krajín ako z Česka alebo Slovenska. Hráme vlastne... No však sme videli teraz. No, aj teraz jeden typek tu behal z Anglicka. Máme dvojkové rejty, lebo na jednotkovi to bolo príliš pomalé, tak sme si dali proste dvojkové. Godsyndrom je o pár expov popredu, lebo on zabil jedného wolfa. Chcel niečo vyskúšať. Tak chcel som si otestovať floating test. Ale tak to je cca 20 expov, takže to potom nebude brať v úlohu. Takže už sme level 2, jak môžete vidieť. Vo vanile je... ja stojím v ohni. Nechcem stať v ohni. Vo vanile je dobré, že vlastne za naučené spely neplatíte, takže proste máte všetky, keď sa chcete naučiť hociaký spel, tak to máte proste zadarmo. Workerov nie, aj keď som na neho zautočil, ja nebyl. Doprevádza nás krásna gitara. To Ziho brat je taký hudobný talent. Bohužiaľ. Počkať. No. Takže sme späť. Iba Dzi si toť vypol mikrák, aby nás bolo aj trochu počuť, keďže má veľmi talentovaného brata. Áno, všetci. Brašín. Áno, Dzi veľmi rád nadáva, ale to je iné. Ideme odovzdať quest, mali sme zabiť tých 10 koboldov. Jak nedá sa tu behať nejak rýchlejšie? Mám už aj prvý back, nie nedá, iba od 20-ky máš mounta a od 40-ky ešte lepšieho mounta. No, takže odovzdáme quest, ale to by najprv musel byť odovzdať. Dobre, Kubo, nespamuj tu debiliny. Kubo, Dzi. No konečne som aj odovzdal ten quest. Dostali sme ďalšie dva questy a ešte jeden je vonku. Áno. Kubo, rád spamuje debiliny. Ja som mohol ísť predať blbosti. No, však môžeš, nie, vedľa je to... Ale... No nejde, vidíš, tak mňa to nezaujíma. Ale zoberte si všetky 4 questy, čo sa tu dajú. Ideme zatiaľ predávať vecičky, nejaké debilinky, máme tu simple letter. Ak chcete, stopnite si to a prečítajte si to, ale sú to iba debiliny. Pochybujem, že si to niekto stopne a prečíta.
Nie je tu, ak skúsom vážne predať, nechcel tá vyzerá byť ukáž 4 až 8 a ja mám 1 až 3. A to bude mať lepšiu a to je taká nejaká divná a predám ju za veľa. Ja musím čakať, než dopíšu. Však si to vymáš, Kubo, daj si interface, sa mi zdá, interface options a tam si to niekde, tam sa to niekde proste dá zakliknúť alebo odkliknúť, neviem. Aby ste to zbytočne nekúkali. Takže to je nadlho potom. Kúpime si nejakú zbraničku, že by? One hand, 2 až... Za tých 68 centov, čo mám? Ja mám 1,40 centov. Vy ste dobrí. Dobre, tak si nič nekúpime. Ideme ďalej. Aké tu máme úlohy? Niečo... Aha, ja tu mám simple letter. Aha, máme ísť odovzdať každý svojmu trénerovi nejaký dopis, tak poďme. Každý má trénera niekde inde. Ja ho mám, počkaj, Warrior Trainer, ten je tam, áno. Toto bolo bludisko, tento main hall, či jak sa to volá, to je simple letter. No je to bludisko ešte stále. Tak pre mňa už nie. Vy máte, ja vás no, idete tam, dobre. A samoty hore. Ja viem, kde mám trénera, už som mi to ukazoval. Hej, tam nie, naspäť. Ale áno, tu máme. Ale ja hovorím zimu, tuto máš ty trénera. Tak to občas hovorím menom, občas, takže God Syndrome je samo. A si je Kubo. Ako aj ty? Áno, ja som samo. Ale to je jedno. No, ideme. Čakaj, God Syndrome ešte niečo robí. Tak ho tu počkáme. Už som po tebe, už idem. Zatiaľ si zatancujeme. Áno, dzinka, cicinka. Takže to by sme mali quest urobený. Dúfam, že ste si každý zobrali ten jeden spell, čo ste sa mohli naučiť. A ešte tu máme niečo na nejaký quest. A ešte zozadu, tu je jeden quest. Egan Pelt Skinner. Zadu, mne to ukazuje na minimapke. Tuto. Aha, Egan, nie Egan, to je jedno. Ak som to povedal. Aha, to som odovzdal ten quest. Dobre. A teraz s vlkou. Počkaj, ale pre aký... No, môžeme ísť všetko, vlastne to máme zabiť vlkov, potom kobold workerov a potom z takých zlodejov zobrať im také šatky, ale to až potom, takže teraz ideme byť koboldov a vlkov. Zor! No, ale lagy sú. Resist, sakra. Potom, jak vidíte, není tu Dungeon Finder, talenty tu sú našťastie, takže není tu ani Dungeon Finder, ani achievementy, no už sme level 3 našťastie, dobre. Není to ani teda tie achievementy, ani Dungeon Finder, takže ale budeme stále chodiť hlavne PvE, ale bude to dosť náročnejšie chodiť proste na tie dungy, takže to budú aj hodinové prípravy možno, aby sme sa tam vôbec dotrepali na nejaké to miesto. Asi máme z tých vlkov zbierať nejaké touch wolf meat. Tough wolf meat. No. Angličtina nič? Školská? Ale, tak školská tá moc toho nenaučí. A neviem prečo nejde mi lutnúť vlk, ale to nevadí. Your skill in swords has increased to 16. Čo som to chcel, neviem, to je jedno. Low farm. Zírat spamuje debiliny. Lolka zväčša. Mám. Vlastne sme sa rozdelili, jak vidíte, oni expia tam a ja neviem, expím berem vecičky sám. Ale trochu dosť lagy. Akože vám sa to zase asi možno nezobrazuje, takisto ako aj v šialenom duelovaní sa vám to nezobrazovalo. Ale mne to dosť, ako na každej multiplayerke. Neviem prečo. Ale to nevadí. No, zabili sme ďalšieho vermina, či workera. Prečo zabijame aj debil vermina? Keď tak varovanie, pokiaľ ste milovník zvierat, moc nepozerajte tie videá, my tu šteniatka bijeme. No. Napríklad v Barense mám obľúbu zabíjať nevinné gazely. Alebo tuto v Elvin Foreste, kde expime práve mám veľkú chuť zabíjať srnky. Potom sú tu aj veveričky. Alebo napríklad zajačiky sú tu. Všetko pekné rád pozabíjam. Aha, no však ty vždycky vražíš všetko, čo sa hýbe. Wand, stav, mace, štít. Jedno z tých buď stavka, alebo mace a štít. A wandku máš vlastne ako offhand.
No tak BTV, prečo z nich neberete tie veci? Te predáte a ste multimilionári. V centovkách. God Syndrome, my nemáme tých vlkov iba zabiť, my máme z nich zobrať také tie tadžerky. Ja viem, ale ja ich budem vraždiť. Koľko ich máš tých? Tak Wolf Meat. 7. Oho, Jedno mi 4. chýba. Je 4. Koľko máš ty, Dzi? A píš do party, lebo takto koľkokrát keď niečo napíšeš a som od teba, tak nerozumiem. No nerozumiem, nedostane sa to až ku mne, mám ich 5. Ja už som zabil aj pár tých workrov. Takže koľko ich máš, Dzi? Napíš mi to do party, lomeno po, jak by si nevedel. Teraz nebude zrejme. Jak z Modlor? No, Víš, jaký je rozdíl mezi mnou a tebou? neviem. Že tvoje obětě umírají na otravu kovou a moje na těžké popáleniny. No. A ešte aj na zmrazenie, lebo máš frozen štít. Frozen štít. No, to moc nerobí, to je. No, spisovná lakatošová angličtina, frozen štít. Frozen štít. Zajac! No to by som skôr niečo od Donuta čakal také. No tak Don ti ani len to frozen nepovie. Ale aha, zajac musí byť zabit. A je po ňom. Dobre, ja už mám tie mesa všetky, aj ty? Ešte jedno chýba. Nedropujú. No, hurá. Wood? Máme. Ja som napísal mies a mne to vypípalo. Napíš, že mies. Do pár. Ideme to odovzdať, alebo tých koboldov ideme Ešte byť? zabij už aj tých koboldov rovno. Koľko máš tých mies, Dzi? Kde je on tak BTV? Pohybuje sa on vôbec? Alebo zamrzol? Nie, tu behá. Behá tu. A títo chlapci troška viacej ohnivých gul potrebujú. No, Dzi sa asi hrá na... Nechaj mi ho, ja si chcem trénovať skill na stafy. No, jasné, ja na swordy to môžem povedať. Lomeno P, Tak ja chcem byť frajer, chápeš? To Že už dojdem a... No, nič nechcem povedať. Lomeno P a píš. Sami vermini do riky. Aha, lomeno part. No a koľko máš tých miest, teda? 8. No, tak to už máš plné, jak ja. Dobre, tak teraz už iba tých workerov. Máte ich 5? No, 5. Už to nám dohromady dáva, ne? Áno, len občas keď si príliš ďaleko od seba, tak Mas syndrom. Vlastne, len tak, nedal si, God Syndrome si nedal God Syndrome, ale Mas syndrom preto, lebo God... Lebo jaký hajzel mi to zabral. Nie, to keď je unvalide, no neviem, ak sa to vyslovuje, unvalide, tak to znamená, že proste, že to meno je zablokované, proste nemôžeš mať v slove God. Čo je také divné, hej, ale... A ja mám z Modloris, preto, lebo už z Modlora jedného mám. No, to je prosté slovo, áno. To by muselo byť Goda. Ja neviem ako. Ale to je jedno. Jak neviete, kto mi furt beje looty z nich? Však Hodor. Náhodou. Nie, ale... Náhodou. Samo to máš jedno... Ja by som možno vedel, kto by to bol, ale on sa neprizná. No ja som to nebol, ale... Samo... Ja som to nebol, hlavne, že mi tam klačíš pri nich, ani ich nezabijem poriadne. Samo, On ešte nevydýchol? God Syndrome do ryti. Chápeš, že... Aj my už všetci máme quest, ale... Peniaze sa aj tak delia. Ja zoberiem je tam 10 kuprov a teraz ja ich zoberiem a to sa rozdelí automaticky. Chápeš? To je jedno, ide o pointu. Počkaj. Že ešte poriadne ani nevydýchol a ty už tam oného okrádaš. Ja mám rýchle ulty. Dobre, ja som si zobral tie. To je jedno, ideme predať hen tie debiliny, teda ja ich mám až, ja už by mali aj také 3 strieborné. Cca. Potom aj ten ďalší možno odovzdať. Ja by som sa mohli vytrénovať, lebo ja tuším, už mám nejaké spely tam. Od 4 už sú spely, no mám 2,5 strieborného. Zoberte tento ďalší quest, čo tu je. Deputy William, čo ho odovzdáva. Millie Oswald. A ešte ho, a teraz poďte sa vytrénovať, no poďte najprv odovzdať tento, Marshall McBride. Skirmish at Echo. Máme zabitých 12 laborákov, to úplne
No ja teraz sa ideme vytrénovať. Čakaj, mám trénera tu. Asi na tomto server... Church! Church, bitches! Church! Wow! Áno, jak vidíte, toto... Robíš to zle. Church bitches. Toto bolo úplne hnusné, hlavne pre tých, čo to pozerajú, lebo trochu máš zachrapčaný mikrofón a mne to ešte laguje, takže to bolo také... Church bitches. Potom ja pôjdem Protect Paladina, Zipoj... Frostbolt. Počkaj, inak, God Syndrome, pôjdeš čo? Frost, Arcan alebo Fire? Odporúčal by som ti Fire, ten je PvE. To je proste úplne najdrsné. Tak asi Fire, jak vravíš. Alebo Arcan A keď viac menej mi je to úplne jedno, ale... No, vlastne na Kronosi je dobré, že môžete si zvoliť vlastne rate XP, máte tu od 0 do 7. Aha, zajac! Už nie. A ďalší, vlastne môžete nastaviť, že vôbec nebudete XPiť, alebo 7 krát rýchlejšie, takže to môžete mať na vás. Zapte ho. Dobre, po ňom. Chalani, tak poďme si nejakú vodku vyrobiť. no jasné, ideme za Millie Osword. To je ten ďalší quest. Škoda, že to tu neukazuje, že pre koľko level. Ale poďte. Zi, nespí. Tady to je, ne? Nespí, ale Zi spí. No už nespí, už sa zobudil. Dobre, ideme. Ja si po ceste čeržnem nejakého rabitka, by to chcel. Ale že ne, to nevidím. Kde ste? No proste dojdete za tou Millie Osword, lebo to... Demon trainer, čo to má byť? Kde bol rabbit? Tu je rabbit. Aha. Church, bitches. Ja som sa k nemu čeržol a nič mu to neurobilo. Hello. Millie Harvest. Millie's Harvest. Aha, to viem, to budeme robiť potom zárovno tými... Jak preskočím ten text, že sa tam načítava? Choď do interfejsu a teraz basic sa mi zdá, počkaj, ja to kúknem. Player names, player group, player show helm, show cloak, show all name, instant quest text tu máš a iba si to začiatni. Jak to nájdem? Áno, mám to. No, dobre, teraz ideme ešte urobiť tých koboldov a to by bolo aj tak všetko možno, ešte uvidíme. Ale poďme. Neviem koľko už som si to zabudol vymerať. To je zle, nevadí. Dúfam, že menej ako pol hodinu, pretože potom to v mojom expertnom movemakeri neurobím. Chcel by to nejaký iný program, ale to je jedno. Ďalší koboldi zraz? Áno, ale laborérov. A choďte za mnou do tej jaskyne, oni sú až tam v jaskyni. Pri nej, respektíve. Čakaj, nenechávaj ma tu medzi nimi. Čo keď ma okradnú sviečky? No, tak budeš mŕtev. Mŕtev, už myšíme. No tu je, že laborér. Vlastne, kataklizm už mi šíbe. Vanilla a... jak sa tom povie? Vanilla a Burning Crusade sú z začiatku oveľa ťažšie ako Votlk a tak ďalej, pretože vlastne už tu vás budú napadať tí, čo máme ten quest to Skirmish at Echo Ridge. Nie, Millie's Harvest a Brotherhood of Thieves, tak tí banditi tam vás už budú napadať. Vo Votlku a vyššie nie. Máme vlastne ich iba zabiť, proste 12. Primitívny quest, proste vyvraždil tohto koboldov. Ale to sú také svinské lady. Si buď zvýšim, neviem, nížim. Ale tak čo ti poviem, šitný komp. No jasné, kúkni na svoj. Moje minúšky. Aspoň nemám lagy, no. Lebo ja nemám lagy, pokiaľ nenatáčam. Ale tak našťastie, zatiaľ som natáčal iba to jedno video z Volka, či dva. A ani v jednom, vo videách to neukazovalo, že mi to laguje proste našťastie. Ale počkaj, ja som chcel ukázať túto textúru vlasov. Jak to sú len tak BTV dvaja laboréry, len tak si ich zabíjam. Všimnite si, že ten kobold má tú sviečku v hlave prilepenú. Vážne, zoomujte si to úplne a uvidíš to. Vidíš to? Však hej, vidím. Je to v celku zjavné. No, ani si to nemusíš zoomovať. Došlo mi mana, tak ideme tyčkovo zmlátiť. Neznaším, když mi dojde mana. Čo? Už 11, pekne, ja som si to zatiaľ pobil 2 a vy 7. Tak ale vy ste 2. A ja...
Cleric plus mage. No. You are fucked. Vlastne mal hrať sa mi aj Don, jak som hovoril, a on bude asi heal, ale tak to ešte nevieme. Aha, tu je truhla. Lebo neviem, či bude stíhať zarovno nami. Ale to je no. Ja už som si zobral opening. Takže... Tie mi nehajte, lebo vy nemôžete ledry, tak prosím. Buďte takí milí. Dajte Greed. Alebo Pasedon. Greed alebo Pasedon, to je jedno. Môžeš dať... A čo mi? Na čo to tebe bude, keď sú to ledry, kámo? Áno, ja som čo dostal? Nič Asi tam nič, nebolo. Dobre, poďme naspäť, No. počkej, naspäť. To je otázka. Aha, tady to ukazuje mi to. Aha, či Journey Maze Bracer ste získali. Aha, nezískali, to je Badzi. A nám hnusný Legacy 609 ms. To je dosť veľa. Áno, zase že Kubové Dziho z prosté reči. On také debiliny keca furt. Áno, práve ste asi počuli scream samouho brata. Je to počuješ fest? Ani nie, iba tak trochu. A zase. A zase. No, má trochu blbý deň, no. Ja tu vlk hryže a... A ja odozdávam quest zároveň tomu, to si dovol. Level 5. Hej, ten debil má hryže. A zaujímavé, že nikto to nejde. You are dismissed, mod Loris. You are dismissed, má syndrom. Ale jak to, že to nenaskočil aj na Dziho. On je síce divný, to je fakt. Report to Goldshire. Hlavne ešte nejdeme do Goldshire, hej? OK, ladies. No počkaj. Počkajte. Ja. No, sme hneď späť po malom seku, iba niekto niečo potreboval. Áno, Kubo zaspavnuje, Dzi zaspavnuje debiliny. Sorry, že mu furt hovorím Kubo, ale tak je to také neprofesionálne, ale keď už si na to zvyknutý, nejak ten 1 až 3, 2 až 4, to sa mi neoplatí, to mám takú istú. Áno, alebo je noob. Čakaj, to sú Klod a Ledry, ja nechcem Klod a Ledry. Už môžem? Škoda. Nie, ja som ich nechcel predať. Som skoro predal svoje veci. Počkaj, ja by som mal mať spely na 5. Pozrieť. No hej, a ja... No nie, na 5 nie, na 5 nie. Na 6 až. Až? Isto? Až. Dobre, ja som si nič nekúpil, aj tak to nakoniec vlastne dostaneme. Poďte, už ukončíme toto. Poďte na nádvorie. Hej, má syndrom, či good syndrom. No už som tam, Tak som tam pri tom. ešte čo som vám chcel ukázať, áno, textúra týchto vlasov je akože good. Vlastne, aj Donut vyzerá takisto ako ja s Dzim, iba God Syndrome musel byť proste totálne iný. Takže ľudia, ja sa s vami lúčim, čaute. Vieš prečo? No, počkaj. Gingers have no soul. Áno, dobre, takže čaute.